Vítajte v Infonografe, v relácii, kde je to menej o nádeji a viac o realite. Dnes o tom, ako sa Slovensko dostalo do zahraničných médií a bohužiaľ nie kvôli prírodným krásam. Reuters dnes uverejnil správu, podľa ktorej slovenská polícia zadržala 8 osôb podozrivých zo sprenevery 7,4 milióna eur. Tieto peniaze boli určené na vojenskú pomoc pre Ukrajinu, teda krajinu, ktorá sa bráni ruskej agresii. A čo sa stalo? Peniaze mali ísť na nákup taktického vybavenia, podľa vyšetrovateľov skončili v súkromných vreckách. Medzi obvinenými sú údajne úradníci z ministerstva obrany, podnikatelia a dokonca aj bývalí vojaci. Keď sa na to pozrie Európska prokuratúra, keď o tom píše agentúra Reuters a preberajú to zahraničné médiá, tak sa tomu hovorí medzinárodná hanba v priamom prenose. Podľa TV Markízy ide o podozrivé tendre spojené s dodávkami pre ukrajinskú armádu. Kontrakty boli schválené ešte za pôsobenia ex-ministra Jaroslava Naďa, ktorý sa teraz dištancuje a tvrdí, že o ničom nevedel. No ak ste ministrom obrany a neviete o tom, že vám zmizlo 7 miliónov eur, tak je to buď na rezignáciu, alebo na Oscara za herecký výkon. A čo je najhoršie, v čase, keď celý svet hovorí o podpore Ukrajiny, Slovensko sa prezentuje ako krajina, kde ani vojna nezabráni niekomu odkloniť eurofondy. Slovensko si opäť raz potvrdilo svoju pozíciu na čiernej listine dôveryhodnosti. Aj naďalej sleduj Infonograf, hoď like a koment a pokiaľ máme tento bordel sledovať, tak aspoň spolu.